arogancia a hrubosť. Peter Pellegrini to veľmi dobre vie, ale zároveň myslím si, že on nie je slobodný človek. Stratil sa vo svojich vlastných tvrdeniach, skrýva svoje skutočné názory a myslí si, že všetci zabudli, čo nedávno povedal. Práve preto nám teraz ponúka, aby sme sa rovnako ako on vzdali a v pokoji odovzdali všetku moc súčasnému politickému a vládnúcemu trojlistku. Nie, my sa nevzdáme, lebo nám to nie je jedno. Verte mi, je nás o mnoho viac, ako si myslíme. Chceme byť hrdí na Slovensko, ale nestačí o tom len hovoriť, lebo sa už tak veľa ľudí hanbí za to, čo sa na Slovensku deje. Poďme hovoriť o tom, že demokratické a prosperujúce Slovensko nedosiahneme s prezidentom bez jasných postojov. Slovensko nepotrebuje falošný pokoj. Priatelia, Slovensko potrebuje pridať. Slovensko sa potrebuje pohnúť dopredu. Potrebuje prezidenta, ktorý bude toto pripomínať každej vláde, aj tej súčasnej, keď Slovensko nejde dobrým smerom. Preto, priatelia, sú tieto prezidentské voľby tak dôležitou križovatkou. Poďme sa spoločne pýtať ľudí, ktorí chcú voliť vládneho kandidáta Petra Pellegriniho. Či naozaj chcú, aby vláda riešila svojich ľudí namiesto problémov všetkých ľudí? Či sa im naozaj páči, ako vkusne a kultúrne vedie rezort kultúry súčasná ministerka kultúry? Poďme sa pýtať, či sú spokojní, ako premiér nadáva našim partnerom, ale aj iným politikom do potkanov. Viete,